syna dostal. Nazdar kamoši, nie ste na pingpongovom turnaji, ale my sme na dovolenke, nachádzame sa v malom primorskom mestečku Darlovo, teda Darlovo je trošku vo vnútrozemí a pri meste je Darlovko, Primory. Máme takéto ubytovanie, argodomky, a Simča tu skáče, máme tu pingpong, kuchyňu, kavári obed, potom pôjdeme k moru, takže toto je vlastne taký video do nášho albumu s tým, že keď niekto chce ísť do Poľska k moru, tak si môže pozrieť, ako to vyzerá v Darlove, takže idem pozrieť maminku do kuchynky. Ja mám ťa. Mhm. Ani kuchárku. Ty sa môžeš pýtať. Ja nie, ty si chcel tú mriežku. Ale ani oni tam len tam nemali tú mriežku, sa mi zda, tak to sa asi len tak opeka potom, vieš. A ty môžeme si kúpiť tie palice za 4 zlote. Môžeme. Na opekanie, vieš. Simon odplavilo šiltovku. Nie, odplavilo ju. Takže či nedostane upavre? Nie, neboj sa. Tak kamoši, dneska sa kúpame v mori. Toto je pláž Darlovku. Vyzerá toto naozaj nádherne. Voda teplá, nie varená, osviežujúca. Vynikajúca. Dobrý deň.
šľap. Jaj, ty čo mi robíš? Nie! Ja lebo! Nie! Hej, a ja ťa tu vyvalím! Ale ja ťa tu vyvalím! Kamoši, takto krásne sa tu vozím na nafukovačke, paradička. Takže ak váhate, či ísť k Baltskému moru, tak neváhajte. Za dobrý peniaz, naozaj krásne. Merka! Také krásne! Nie, si ma mám kamerky. Ostriekaj mňa! Diecka sa hrajú, striekajú vodu, my sa vozíme. Dnes sme teda na pláži priamo pri Darlove, teraz už plavčici odišli, toto je strážená pláž. Keď sú tu plavčici, tak sa môžete kúpať len vlastne po prvom boju s nafukovačkou, po druhou bez. Čo je také trošku obmedzujúce, pretože je tu voda pokorená ešte až 10 kolo druhej boje. Zajtra pôjdeme viac smerom na Mielno, kde už nie sú strážené pláže a užijeme si more úplne naplno, pokiaľ chceme, ako chceme, takže zajtra si dáme zasa iný čas pláže a každý deň by sme sa vlastne chceli kúpať inde, tak snáď nám to vyjde. Kamoši, máme tu ďalší deň, dneska sme na nestráženej pláži. Tu sa zabávame kúpaním jam a kúpaním. Je to menej ľudí a nie sú tu plavčici, takže môžeme sa na nafukovačkách kúpať koľko chceme. To naozaj krása, staré sme pri Darlovku, zatiaľ sme neopustili toto mesto, ale v ďalších dňoch plánujeme určite pochodiť aj po breže, keďže sme tu 14 dní. Dneska to je len tretí deň, čo sme tu. A babi išli kúpiť vodu, pretože sa nám nešťastná náhoda vyliala. Neviem, či ma počuť, ale nej. Ja si idem vypiť do nafukovačky. Pivo na more. Nechaj! To bola dobrá vlna.